najkrajší deň v živote človeka. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Najkrajší deň je dnes. Najkrajší deň je dnes, nie len preto, že sa beriete, ale to je deň, ktorý nám patrí, preto je najkrajší. Ten včerajší nám už nepatrí, na tom nič nezmeníme. Ten zajtrajší, nevieme, či sa ho dožijeme, aký bude, ale to, čo je pre nás najdôležitejšie, to je vždy tá prítomnosť. To, čo je pre nás najdôležitejšie, to je vždy tá prítomnosť. Takže prvá myšlienka, ktorú vám chcem povedať, že žite prítomnú chvíľu. To je tá najdôležitejšia. Neplačte za tým, čo bolo, ani nesnívajte o tom, čo bude. Ale to, čo je vo vašich rukách, to je naozaj tá prítomná chvíľa. Preto pre človeka najkrajší deň môže byť naozaj každý a je to ten deň, ktorý práve teraz prežívame.